aligátor žijúci v kanáloch, ľudské orgány na čiernom trhu, žena, ktorá sa zobudila počas vlastného pohrebu. Každý z nás už určite počul jeden z týchto príbehov. Príbehy desivé aj romantické, komické aj smutné, o duchoch, démonoch, mimozemšťanoch a údajne neexistujúcich tvoroch. Tieto príbehy sa volajú mestské legendy a vy sa so mnou môžete započúvať do tých najlepších legend z celého sveta. Budem rád, keď mi pomôžete odoberaním tohto profilu. Bábika. Už celé 10 ročia priťahuje pozornosť Japoncov malá bábika uchovávaná v chráme v japonskej prefektúre Hokkaido. Hovorí sa, že bábika v tradičnom japonskom čiernom kimone s čiernymi vlasmi a čiernymi očami bola obľúbenou hračkou dievčaťa, ktoré veľmi mladé tragicky zomrelo v 20. rokoch minulého storočia. Dievčatko bábike ostrihalo vlasy nakrátko, aby vyzerali ako tie jej. A ľudia zvykli často poznamenať, že sa bábika až podozrivo podobá na svoju malú majiteľku. Dievčatko bábiku nosilo úplne všade. Nech šla kamkoľvek a po predčasnej smrti dala rodina obľúbenú hračku na jej pamiatku do oltára. Onedlho po pohrebe si rodina všimla, že sa vlasy bábiky zdajú byť dlhšie než predtým. Hoci si ten dojem spočiatku nepripúšťali a s tým, že sa im to len zdá. Napokon sa už nedalo pochybovať, že bábike vlasy naozaj rastú. Keď bábike vlasy narástli až po kolená, rodina v podozrení, že sa stala cieľom nemiestneho žartu, bábike znova ostrihala vlasy nakrátko. No tie samozrejme opäť dorástli. Rodina napokon umiestnila tajomnú hračku do miestneho chrámu, kde je dodnes. Mnísi v chráme bábike pravidelne strihajú vlasy a oni jej vždy opäť narastú. Po mnohých rokoch v chráme bábikine vlasy podrobili testom. Zistilo sa, že ide o vlasy malého dieťaťa. Nure Onna. Japonské deti často počúvajú príbeh o vášnivom plavcovi, ktorý sa chodil každý deň kúpať do jazera blízko svojho domu v horách. Obvykle tam bol úplne sám, pretože chodil plávať skoro ráno, keď bola voda ešte veľmi studená. Jedného dňa, keď sa blížil k vode, sa mu zazdalo, že v jazere vidí plávať niekoho ďalšieho. Potom si však uvedomil, že dotyčný nepláva, ale topí sa. Nad hladinou jazera mával rukami mladá žena a tak sa bez váhania vrhol priamo do vody a rýchlo jej plával na pomoc. Keď sa k nej priblížil, zbadal len, ako okolo nej víria jej dlhé čierne vlasy. Potom zmizla pod červenou hladinou vody. Natiahol sa, aby ju chytil, no odrazu mu oťaželi nohy a sotva dokázal pohnúť rukami. Nechápal, čo sa s ním deje. No potom si všimol niečo úplne desivé. Žena sa už nebránila, ani nebojovala, iba na ňo civela svojimi čiernymi očami. Kým sa zúfalo snažil udržať si hlavu nad vodou, uvedomil si, že dievča má namiesto prstov pazúry a namiesto nôh telo veľkého hada, ktorý sa obmotáva okolo jeho trupu a ťahá ho dole do hlbín. Plavca už vraj nikto nevidel. Byť hrdinom môže mať aj fatálne následky. Jeden muž v strednom veku cestoval vlakom do LA na pracovný pohovor. Práve sa čerstvo zasnúbil a dúfal, že mu nová práca umožní oženiť sa. O 16:30 sa súprava v rýchlosti 135 km za hodinu čelne zrazila s nákladným vlakom idúcim v protismere. Šlo o jednu z najhorších nehôd v dejinách Ameriky. Mužova snúbenica sa o nehode dopočula práve keď šla autom na vlakovú stanicu spolu s jeho rodičmi a súrodencami. Niekoľkým z nich niekto volal z jeho mobilu a aj keď jediné, čo v telefóne počuli, bol šum a praskanie, prirodzene predpokladali, že nehodu prežil. Hoci ich následné pokusy dovolať sa mu, padali rovno do odkazovej schránky. Celú noc čakali na potvrdenie, že sa našiel živý a zdravý. 12 hodín po nehode, keď záchranári vystopovali signál z jeho mobilu, sa konečne podarilo muža v troskách nájsť. Podľa všetkého zomrel okamžite už pri zrážke. A aj napriek tomu z jeho telefónu odišlo jeho najbližším 35 hovorov, ako by sa sám mobil snažil príbuzných doviesť k jeho telu. Tak ako je príbeh Nure Onna, plavcovi, ktorý bol stiahnutý pod hladinu zlou príšerou, pravdivý, alebo je to výmysel, ktorý sa dodnes traduje? A čo mobil, ktorý sám od seba zavolal 35 ľuďom, počuť bolo iba praskanie
a jeho majiteľ už bol dávno mŕtvý, môže to byť pravda? Alebo je to zase iba výmysel? A bábika, tá, ktorá je dodnes uložená v chráme, myslíte si, že naozaj bábike rástli vlasy? Alebo sa niekto zahrával s rodinou mŕtvého dieťaťa? Dajte mi vedieť do komentárov, za každý komentár budem rád. Táto séria bude vychádzať každý druhý deň, preto nezabudnite kliknúť na odber a počúvať, čo všetko vám ešte prinesieme.